No a vo 8. zápase dnešného večera uvidíme pokračovanie bitky o Brno. Pajtáš je už porazený ďalším človekom, ktorý sa pokúsi zastaviť Radka Raušala, je Radek Fojtík. My sme už pred samotným začiatkom spomínali to, že Fojtík ide akoby pomstiť Pajtyho. Presne tak. Každopádne mali sme v štúdiu aj Tomáša Hrona, ktorý je práve tréner jednak teda Pajtyho a jednak teda Radka Fojtíka, ktorého momentálne teraz vidíme nastupovať. No a je to taký brnenská rivalita, hej. Chcel si povedať, že v tom Brne to naozaj vrie, nakoľko títo chalani sa poznajú osobne. Pravdepodobne je za tým niečo viac, nielen to teda, že stoja proti sebe v ringu. Radek Fojtík má zamienku viacej vyhrať a teda pomstiť svojho kamaráta Pajty Pajtaša, ktorý po bitve o Brno DFP teda prehral a ruchy na svojej víťaznej vlne zo skore 4-0 chce práve pokračovať, chce ten 5. scalp, pretože už minule po zápase v rozhovore ukazoval, že by si aj nejaký ten opasok na svojom tele vedel predstaviť. Radka Fojtíka sme videli aj na DFM 5-ke v zápase proti skúsenejšiemu a o 11 rokov staršiemu Zoufalovi, ktorého ale Radek porazil 3-0 na body. Opak v rámci Four Corners Fight Night 3 sa proti nemu pred rokom postavil Ľudia Greguš. Vtedy Greguš vyhral 3-0 na body. Dnes sme Greguša videli v zápase proti Marekovi Luštiakovi. Radek Fojtík trénuje v gyme u Tomáša Hrona, ako sme spomínali, rovnako ako Pajty. No každopádne si vychutáme minimálne nástup. No, pri Radkovi Raušalovi si myslím, že o show nie je nudné. V žiadnom prípade to nebude nudné a ja verím, že aj táto nástupovka, ktorú síce my už tu vidíme, diváci zatiaľ nie, ale že si to, milí diváci, vychutnáte. Ja len dopredu by som povedal, že samozrejme musí tam byť aj tá show, tak, nakoľko aj Dracula Fight Night je nielen teda o kvalitných súbojoch, o kvalitných športovcoch, ale trošku aj o show. Show a kontroverze proste, no tak to je. Radek Raušal. Veľký favorit. Stabilná súčasť Dracula Fight Night. No aj keď asi 90% ľudí z komunity, ktorá sa zaujíma o bojové športy, vie, o čo ide, tak môžeme ešte raz skrátke objasniť celú tú aféru okolo tej Radkovej stopky. Pretože Radek Raušal sa mal predstaviť v oktagone proti Krivákovi. Organizácia ho ale za kies stiahla potom, ako zistili, že Raušal mal na pravej ruke vytetovanú podobizeň Adolfa Hitlera. V tejto chvíli je ale Adolf pretetovaný a celý ten životný príbeh Radka Raušala si môžete vypočuť v podcaste Clinch s Kolom. Koľko k minulosti? Jeho súčasnosť popisuje skóre 4-0. Na Dracula Fight Night Radek Raušal porazil Babelu, Attilu Geramsegiho, Jiřího Páva a napokon aj Pajtyho Pajtáša v hlavnom zápase večera Dracula Fight Night 5. A tak, ako spomínal Polo, ak dnešok vládne a bude to skóre už 5-0, dostane titulovú šancu a teda by mal nakročené za opaskom, ktorý si už tak pýtal. Obrovský showman a obrovský bojovník. Přesně tak. Tak Radek si to užívá, to kauzu opakovat asi nemusíme. Prostě každý má nárok na nějakou druhou šanci, já myslím, že on to vše vysvětlil dokonale, ale bohužel není to jenom o organizacích, není to jenom o tom, ale je to i o médiích, který pak z toho dokážou udělat něco, co z toho není. A bohužel Radek zaplatil za svou chybu, ví to a tím bych to asi ukončil. Každý má právo na druhú šancu a Radek Raušal popisoval tú situáciu práve v podcaste Clinch s Polom. Ja veľmi odporúčam si to vypočuť, to ako vyrastal v Brne na Bratislavskej ulici. A sám poznamenal to, že kto vyrastal na Bratislavskej, tak ho bude chápať. Radek Raušal je ale veľký bojovník, veľký showman a my sme zvedaví na to, čo nám ponúkne v dnešnom zápase. 26-ročný Raušal, 25-ročný Radek Fojtík. Výšková prevaha mierne na strane Raušala, 180 cm. No a čo sa týka skúseností, tak tiež na strane Radka Raušala.
Dámy a páni, toto je 8. zápas Dracula Fight Night 6. Poďme si spoločne predstaviť oboch borcov. Najprv Modrý roh. 25 rokov, 177 cm. 6 zápasov, z toho 4 výhry. Za Hron Gym a Gauny Team. Pod vedením trenéra Tomáša Hrona a Zdenka Pernicu. Radek Fujčí! V červenom rohu. 26 rokov, 180 cm. WKF Champion Amateur Europe za roky 2017 a 2018. 24 zápasov, z toho 19 víťazstiev. V DFN zatiaľ neporazený zo skóre 4-0. Za Muay Thai Pro pod vedením trenéra Karla Kajzera Radek Ruchy Rúša! Tento zápas je vypísaný Muay Thai do 69 kg, 3x3 minúty, malé MMA rukavice. Vašim rozhodcom v tomto zápase je Marian Lalík. Páni, plné tajské pravidlá, 3x3 minúty, počúvajte moje pokyny, dobre? Dáte sa súdrou veľa šťastia. Neporazený Ruchy Roušal. No a proti nemu Radek Fojtík, bude to pomsta Pajtyho, alebo bude to krok k opasku DFN? Poďme sa na to pozrieť, čaká nás veľmi zaujímavý duel. Brno proti Brnu. Nemám ponětí, jestli je tam nějaká rivalita, ale Roušal začal tvrdým raukikem na tělo. A tvrdá zadní ruka trefila svůj cíl. Rovnako pripomíname, že sa stále hrá aj o opäť, výkon večera. Opäť tvrdá kombinácia Roušala. Radek Roušal si to už raz odniesol v podobe 1000 eur a rád by to zopakoval. Tak toto sú bomby od prvého kola. Sa nebude čakať na nič. Tam sa jde pro knockout. Ale... V minulom zápase Radka Roušala pomohla veľmi fyzička, ktorú jednoducho pretavil do úspešného záveru a teda zvíťazil v boji o Brno nad Janom Pajtašom. A práve tá fyzička je si myslím veľká dominanta Radka Roušala. A ako vidíme, asi aj tuto bude potvrdená, však nehovoríme hop. Máme pred sebou 3 kola po 3 minúty, takže Radek má samozrejme robiť, ale vidíme neskutočné výmeny, priatelia. Najprv ten high kick, potom tá kombinácia úderov. Ale nie, super. Radka Roušala, Radek Fojtík rozhodně není žádnej prděla, protože už inkasoval několik tvrdých úderů, sám jich několik rozdál. Prděla určitě nie. Takže to blízká z obou strán, přesně tak? Určitě neprišel sem len tak, sa, ako sa vraví, po zápasici sparingovať, ale prišiel si po veľmi cenný knockout, ktorým určite bojuje aj o prestíž, ale samozrejme aj o renome vo svojom meste. A nehovoriac o tom, že pokiaľ niekto zastaví Radka Roušala, v tomto momente môže to byť on. Tvrdé hajky v podání Radka Roušala. Zostruje si údery postupne. No napriek tomu, že na dogzbete bol Roušal veľkým favoritom, tak Tomáš Hron, ak by si myslel, že by nemal Fojtík šancu, tak by ho neposlal. Přesne tak, přesne tak. A vidíme, má tvrdý nohy, ako mimo jiné ten Radek Fojtík. Radek Roušal, když inkasuje, tak vždycky podklesne úplně, že ho to cítí, to vyloženě ty údery. Vidíte, to jsou pořádný bomby. A dobré ruky pro ně Roušala. Ale tu opetoval. Na přední nohu už po několikátý. Opět. Radek Fojtík, neskutočná koncentrácia. Ej, ale zaváhanie, ktoré hneď bolo potrestané. Ten tam vlej do toho mlejnu Radka Roušala není úplne nejlepší. Opäť. A teď. Ale vidíte to, dostal čistý dva údery na bradu. Radek Fojtík a vôbec nic. Už som mal pocit, že sa opakuje scenár z jeho zápasu s Jiřím Pávom. Pretože tam, keď Radek Roušal zacítil možnosť, tak išiel do toho naozaj ako píla. Myslím si, že pred nami sú veľmi zaujímavé dve kola. Veľmi rýchlo mám pocit, že budeme práve tieto 3 minúty, ktoré boli plné a nonstopakne. Respektíve ťažko povedať, či to budú celé dve kola. Pablo, typuješ to, že vidíme dve kola, alebo o tom môže byť prvé KO? Překvapil mne
Radek Pojtík ne jako stylem boje, ale hlavně svojí tvrdostí, protože tam dostal několik čistých úderů, což ostatně teď uvidíme. Velmi pěkný high kick. Nevíme, prostě ta zadní Radka Roušala je vražedná a Radek Pojtík jako kdyby ji necítil. Tak jdeme do druhého kola tohoto zajímavého zápasu, boje o Brno číslo 2. Tak jsme si ho interně pomenovali. Tak bitka o Brno. Já si ale myslím, že boj o Brno 2 je stále názov, s ktorým sa dá pracovať do budúcna v rámci DFN a uvidíme teda, čo promotéri a teda organizátori Vladkovia obaja s čím prídu a či ho budú ešte používať a či sa možno niekedy dočkáme nejaké odvety. Avšak toto je pokračovanie práve teda brněnské bitky. Radek Roušel už je opatrnější, protože přeci jenom od Radka Fujtíka taky lítají pořádný granáty, tak už se do toho tak nepouští ve hlavě. Čeká na to svůj zadní, to je úplně vidět, to cítit. Tvrdý round kick. Opět ta zadní ruka. Ale Radek Fujtík je tvrdák. Opět tam přistála ta zadní ruka. Chybí tam vždycky těch pár centimetrů, aby tam byla celá váha. Ona tam to vidno, že Fujtík má určitě velmi dlouhou. Teď zkontroloval dobře. To já jsem tam čekal, teda jak ho tam přiletěl. A teď otřás trošku si soupeřem, si myslím. Z toho zadní ruky dal zadní high kick. Opět tvrdý. Tvrdý údery, to jsou teda granáty, co inkasuje. Teď Dominik Radek Vojtík. Jsme ty jména motaj. Iba jedno krsné jméno na zápase. Opět tam byl, opět tam zapích. Jasné, stane se. Si polospomínal tu jeho kondíciu, ale myslím si, že Radek Roušal za ten čas nabral aj obrovskú silu do tých úderov. To sú naozaj granáty, čo posiela. No, teď jedna granáty, ale nejak mám pocit, že v tomto zápase nevychádzajú a nevie, ako keby dobre presne trafiť. A tam je to o tom, že Radek Fujtík je neustále nebezpečený v kontrech, jo? Takže přece nechodí už do toho tak bez hlavě. A tiež veľa ústojí. Nie, ale táto prešla. Ten jeden, že prešiel a Teď nedosáhl zadní rukou Radek Roušal. Velmi pěkná. Čekám, kdy tam zase pošle high kick místo ruky. Teď. To říkám. Tak jsme počkali a přišel. Jo, tak to je vidět, že poslouchá roh, protože to jsou reakce na trenéra. Oboch, čo sa týka boxingu, ako vidíme, obaja si dali záležať. No, tu idú tie kola naozaj veľmi rýchlo. Odrazu ideme do posledného. Zatiaľ počas tohto večera nepadlo ani jedno KO. Ne. Neviem úplne presne, či toto je zápas, ktorom to KO príde. Avšak minimálne treba povedať, že už vidíme, že to tempo úderov, tá dynamika, aj celkové vnímanie toho zápasu sa posunulo opäť do maximálnej výšky a už nás čakajú len zápasy, ktoré budú opäť takéto rýchle a tvrdé. Máme pred sebou ešte dva zápasy. Ja bych hned zmínil, že hned ďalší zápas Mesaroš Lengál bude podľa mňa rozhodne stejný príbeh ako ten zápas. Akurát tým, že pri tom zápase Mesaroš Lengál tam už ide o borcov, ktorí majú, hádam, vyše 100 zápasov, každý jeden. Obrovská skúsenosť. Čo rád tam aj amatérske, nielen tie v profesionálnom ringu. No poďme na to, tretie kolo. No a Radek už aktívne pracuje, myslím Roušal teraz, z červeného rohu. A máme tu hneď výmenu, ktorá
prešla veľmi pekne, avšak ani jedného to nejako špeciálne neohrozilo, avšak určite to bodo všetko značia a sú to exaktné údery. Tvrdý ramkých na telo opäť. Opäť ten ramkých na telo zlobí. Radka Fojtíka už trošku, bolo tam na nervy. Veľmi dobre vie načasovať aj ten high kick, aj ten round kick. Radek Roušal, ej, ja už idem na blízko. Radek Roušal si veľmi vzdychol, ťažko. Radek Fojtík na to čeká, to už je jediná šance trefiť něco z kontru. Proto se trošku Radek Roušal nepouští do úplně bezhlavých přestřelek. To přesně vidí, jak tam čeká asi Fojtík s zadní rukou, až tam vleze do toho mlejnu k němu. Ruky tak, ako mal svoj fanklub na poslednom DFN, tak ho tu má znova. Že lokta má tam posílat. Radek Fojtík je rozhodně nebezpečný soupeř, že ne? A Radek Roušal, už vidíme, tie stiehna sú neskutočné. A už sme niečo naveli. O tom, že vie načasovať round kick a high kick, dámy a páni, ako z veľkej knihy. Pokračuje, ale... Na uvidíme to smrdí už, kávo. Teď už má načatýho Radek Roušal. Zacítil krv. Já myslím, že odmává, rozhodčí odmává tohleto. Vypadnuté zuby a opäť. Fojtík znovu na zemi. Já myslím, že je veliký mu zuby chránič, podle mě, ano. Tak ten high kick si velmi rádi pozrieme potom aj zo zpomaleného záberu. Radek Roušal. Ďalší ľavý hák na sanku. Zuby von. Teď už je to boj o přežití. A vydržel to. Tak máme tu záver, ale tento záver zápasu medzi Fojtíkom a Roušalom bol neskutočný. Radek Roušal už prijíma gratulácie a zvedavý to má na pozápasový rozhovor. Ale upřímně klobou dolů před Radkem Fojtíkem, do toho high kicku byl Radku Roušalovi vyrovnaným soupeřem, neustále nebezpečený z kontru. Takže, ale prostě to tam klaplo, sedlo tam to, co tam zkoušel vlastně všechny tři kola, o čem jsme se bavili v průběhu zápasu, že vymění, tak a tady škrtnul se ale dobrá. Ale to trafil Radek Roušal, ktorý si týmto záverom tretieho kola vydobil skóre 5-0 a kráča za opaskom DFN. Dámy a páni, poznáme víťaza tohto duelu. A bez zbytočných rečí 3-0 na body vyhráva roh červený Radek Ruchy Roušal! No, kľudne si očistí nohy. Aha, zuby. Takže tak v palci na nohe máš zuby. Co super, ak som to dobre pochopil. Ja ti gratulujem. Dámy a páni, máme prvého bojovníka v DFN, ktorý má na skore 5-0. Ja ti gratulujem, je obrovský potlesk Radkovi Roušalovi.
Ako sa cítiš? Ty vole, to sú dobrý pocity. Proste to je ono, to ma, ja to milujú, Fight Life. Tady mám super podporu, co vám přijeli z Brna, děkuju. Děkuju sponzorům, mě fandí do Brna, Čertům, Vitovi, všem, Romanovi, Hanzimu, všichni, kdo mě podporuje, kdo mě drží palce a vám, organizaci, tady fanouškům, tak celkově, no. My sme pozerali, že naozaj veľmi silné kopy mal Radek Vojtík a vyzeralo to miestami, že už naozaj ti tie nohy neskutočne rozkopal. Cítil si to? Ja sa musím priznať, že som čekal, že vyhrajú dřív a Radek ukázal srdce. Ty vole, tvrdej, kopal dobře, nebál se jít, já jsem ho zajel, nebál se jít, takže ne Radek, to je, Radek máš, to máš zápas, tak je tvrdej, houževnatej, ale pohlídal jsem to, viděl jsem, že mi bude skákat, že bude chtít tvrdě, já jsem třeba na dlouhý ruce. Čo s tebou ďalej v rámci DFN? Ještě jednou? Že čo s tebou ďalej v rámci DFN? Tak uvidíme se ve zvolení, ne? Dobre, a ty si... Ano, ano. Ty si spomínal, já si pamätám na Peťke, už si ukazoval na opasok. Už by sme mohli nejaký opasek, ne? OK, to samozrejme není na mne, ale rád sa ťa to... Musím mi dať high kick a ty zuby, bonus večera, ať nejaký pořádny, nejaký tajsko, ať môžu je, takže bonus večera, za ten zub by mohlo bejť, ne? OK, no uvidíme samozrejme na sponzoroch, Dogsbet výkon večera. Ja si myslím, že Mazuk nebo Vlaďo by to bol ešte sebrať, ten bonus večera. OK, to samozrejme uvidíme, dámy a páni, víťaz tohto duelu, Radek Ruchy Roušal.